Neviete pozdraviť? Na čo myslíme, keď ráno vstávame do školy? Ale radšej zostaneme pri tej našej téme, že my mladí to hádam tako prežijeme. Tak poďme na to pivo na húli sa kokos vodou. A čo si zaspievame pri ceste do školy? Vyprázdnite priestor školy. Na škole je bomba. Všetko, čo má ruky, nohy. Na škole je bomba. Netlačte sa vy tam vzadu. Na škole je bomba. A nerobte si z toho srandu. Na čo myslíme už pondelok? Striptérka vo dverách a s rečou lámovou stúpa si na boa, ktoré má za hlavou. Vraj nevie po slovensky a s chlastom zvádza boj. Vraví, že perfect party, but I don't know who's the birthday boy. Aké sú naše pocity pred písomkou? Si myslíš, že som Banderas? Alebo Rokosík Freddy? Si myslí triedna, keď vchádza do triedy a nesie písomky so samými peťkami? A ja sprostá som si kvôli tebe oholila nohy. Poviem profesorom, keď nič neviem. Prestal nám raz vododendron, serem a to nervy mám. Prestal nám raz vododendron, serem a to nervy mám. Prestal nám raz vododendron, serem a to nervy mám. Prestal nám raz vododendron, serem a to nervy mám. A čo sa tešíme, keď zazvoní na prestávku? Keď sa ryte dotýkajú záchodových míst, hovná dolu popadajú tak ako Tetris. Neviem, hovorili, že to kvôli zákonom. Viem len toľko, že sú všetky z najhoršieho von. A na našu 10? Bežím do obchodu kúpiť kilo mesa. Keď ho mater nebude mať, zabije sa. Postavím sa do šoru, ja mám nervy z bramoru. Trpezlivosť ruče prináša. Na čo myslí profesor, keď ide vyvolávať k tabuli? Každý na tejto zemi sa trochu krotil, veď je to hrozné. Každý tie svoje televízory nechá v polohe pohotovostnej. Poďme šetriť energie, namiesto výťahu schody. Keby sme čúrali v sprche, splachujeme menej vody. A kam by sme ich radi poslali? V Himalajských horách leží krajina Tibet, obklopená krásnou, ale drsnou prírodou, ktorá je domovom chudobných, ale šťastných Tibeťanov. Čo si myslím, keď donesiem ospravedlnenku? Banda tu býva, poviem bez obáv. Ako pravidelne končíme školský rok? Romko mal na byte žúr, každý tam vyzeral. Koho nám vzal na byte kartov a sr mineral. Prvý mu matunik, a tyka gin tonic. Ale, verera vína, modrý portugál. Kedy konečne prestaneme zdrhať zo školy? Logická hádanka. Čo budeme spievať profesorom, keď nám pomôžu pri mature? Aj keď som zrubený, ja zabojujem, čo to dá. Ja som si vedomý, to ako chutí sloboda. Daj sa k nám, vždy toľko cest, aj sám ukážeš, čo vieš. Poznáš, že sme všetci naj, si sám, no tak sa pridaj. A čo mi povie otec, keď nezmaturujem? Ja toho macigalu zabijem, ja toho macigalu zabijem. A čo mi na to? Prostý som jak kýbel getu, ešte aj ten kýbel getu. Mám maturitu! Ako budeme vyzerať po mature? Bolí ma hlava jak koňa, včera som prišiel domov dnes. Podľa Murphyho zákona, paragraf 3 odstavec 6. Vysujte ma, nechajte ma, pokus o návrat krakena. Dnes so mnou aj tak nepohneš. Ako si naši rodičia predstavujú našu budúcnosť? Čo malo inak nič nové.
A čo mi na to? Prečo sa na tom smejete? Hej, vy tam na tom videte. Ako vidíme svoju budúcnosť my? Tap, tararara, rap, tap, tap. Strašne ma baví tento svet, strašne ma baví tento svet, strašne ma baví tento svet, zožeriem ho hneď, hneď zožeriem ma, strašne ma baví tento svet, strašne ma baví tento svet, strašne ma baví tento svet, zožeriem ho hneď, hneď zožeriem. A aká je skutočnosť? Vykupujem staré košky berie, vykupujem staré košky berie, vykupujem staré košky berie. Čo pijeme na našej Stužkovej, kým sú tu rodičia a profesori? Tiež to vám poviem o našej spáse. Z Pekingu pochodujú plechovky na páse. Bude to spása, alebo smola, keď prídu kamióny s logom Šanghaj Kola. A čo budeme piť, keď odídu? Takto máme z party Petria, je to čárny, a k tomu sme narazili dva pivné sudy. 30 rumov, 15 vodiek a fľaša sódy, 4 kávy zalievané a rašity ódy. Čo si myslíme o našej pani profesorke triednej? Má krasu matky a má silu tatka. Človek by si pomyslel, že asi je mu žatka. Ale toto nie je pravda, o tom žiadna dilema. Od malička zarastala, ale iba tam, kde má. A aký vlastne sme?